Vážení diváci, dovolujem si vás pozvať na koncert skupiny SOX po 40 rokoch, ktorý sa uskutoční už túto, teda najbližšiu sobotu 21. mája o 19. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Okrem približne 20 skladieb, ktoré si budete môcť vypočuť, budete môcť sa dozvieť aj mnohé zaujímavosti o bohatej histórii tejto skupiny. Bude to program, ktorý bude trvať minimálne 100 minút. Vstupné je 5 eur a predpredaj vstupeniek je v Mestskej knižnici. 1. jún je vlastne oficiálnym medzinárodným dňom detí a tento rok bude spojený v našom meste aj s dňom rodiny. Pri tejto príležitosti, respektíve pri týchto príležitostiach, je pripravených viacero podujatí. Prvým, ktoré bude už v stredu 25. mája popoludní, bude to súťaž Matica žiakom, deti behajú pre svoje zdravie. Bude to v areáli základnej školy na ulici Fráňa Krála a organizátorom je miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci so základnou školou na ulici Fráňa Krála. Po minulé roky sa tejto súťaže zúčastnilo približne 89 až 90 detí prvého stupňa základnej školy a s takouto účasťou počítame aj tento rok. Už na ďalší deň, to znamená na štvrtok 26. mája do poludnia, pripravujeme spolupráci s materskou školou, Centrum voľného času a naše oddelenie kultúry, mládeže a športu ďalší ročník detskej športovej olympiády. Po niekoľkých rokoch toto podujatie bude v areáli detského ihriska a predpokladáme účasť minimálne 50 detí z našej materskej škôlky. S predstihom si vás dovolujem oboznámiť aj s ďalšími podujatiami pri príležitosti Medzinárodného dňa detí a dňa rodiny, a to konkrétne na 3. júna popoludní pripravujeme spolupráci s miestnou organizáciou Slovenského rybárskeho zväzu, Centrom voľného času, starostom obce Voznica, už tradičné rybárske preteky na Voznickom rybníku. Súťaž bude pre dve kategórie, tak ako aj po predchádzajúce roky. No a vyvrcholením podujatí k tohto ročnému Medzinárodnému dňu detí, a ako som už spomenul aj dňu rodiny, bude tento raz sobota, 4. júna. Na tento deň pripravujeme bohatý celodenný program. Keďže niektoré detaily ešte teraz doľaďujeme, o bližšom alebo o jednotlivých častiach programu aj s celým programom vás oboznámime v najbližšom monitore. Na začiatku by som sa rád pochválil úspechmi našich žiakov. Koncom apríla sa naša mladšia kapela Red Devo Junior spolu so svojím učiteľom zúčastnili súťaže Zemplín Pop 2016 v Michalovciach, kde vo svojej kategórii získali prvé miesto, za čo im gratulujem. A takisto začiatkom mája sa naši traja akordeonisti zúčastnili akordeonovej prehliadky v Novej Bani na základnej umeleckej škole, kde sa umiestnili v prvej kategórii a v druhej kategórii. A čo sa týka udalostí, ktoré chystáme na tento a budúci týždeň, tak 25.5. o 16.00 máme naplánovaný interný koncert v sále základnej umeleckej školy a takisto 26. o 16.00 ďalší interný koncert. Chcel by som vás trochu poinformovať za mestskú políciu o nejakých zmenách, ktoré sa udiali v týchto posledných dňoch. K 30.4.2016 odišiel na zaslúžený dôchodok pán Jan Mráz, ktorému by som k touto cestou sa chcel poďakovať za vykonanú prácu v mestskej polície a želám mu teda, aby si na tom dôchodku ešte teda pevné zdravie, aby si ten dôchodok teda aj užil. Samozrejme, ako odišiel pán Mráz, museli sme hľadať vlastne náhradu. Nastúpil k 1.5. nový kolega, ktorého ste už možno po niektorí mali možnosť stretnúť v meste. Je to pán Rastislav Tomaga, ktorý v podstate bude pracovať na mestskej polícii a teda
je už tá možnosť ho aj vidieť v uliciach mesta. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré pripravuje naše zariadenie v mesiaci máji. Tento týždeň štartujeme okresným kolom Slávik Slovenska 2016, ktorý sa uskutoční v základnej umeleckej škole v Novej Bani. V stredu, 18. mája, máme okresné kolo v ľahkej atletike chlapcov a dievčat základných škôl tu v areáli športového strediska v základnej škole v Žarnovici. A budúci týždeň vo štvrtok, 26. mája, vrcholí florbalová liga pod názvom Zober loptu a nie drogy. Týmito aktivitami a vlastne okresnými súťažami aj končíme tohtoročné okresné kola v našom zariadení a budeme sa už pripravovať len na voľnočasové a prázdninové aktivity, o ktorých vás budem informovať samozrejme, ale neskoršie. Minulý týždeň bol dôležitým týždňom pre našich žiakov 9. ročníka, ktorí sa rozhodovali o svojom budúcom povolaní. 12. mája sa zúčastnili prvého kola prijímacích pohovorov, zúčastnili sa všetci žiaci 9. ročníka. Podľa tých zverejnených výsledkov na jednotlivých školách po prvom kole sme vedeli, že vlastne všetci žiaci urobili prijímacie pohovory, ale aj napriek tomu 28 žiakov z 50 žiakov 9. ročníka, ktorí navštívili našu základnú školu, sa zúčastnilo aj druhého kola prijímacích pohovorov. Čo môžeme byť veľmi spokojní, všetci žiaci uspeli aj v prvom, aj druhom kole prijímacích pohovorov. No a po zisťovaní, keďže už boli zverejnené aj výsledky druhého kola prijímacieho konania, sme zisťovali, že na aké školy sa títo žiaci hlásia, aj keď ešte niektorí majú tú možnosť, keď ešte neboli zápisy na všetkých stredných školách, rozhodnúť sa buď pre jednu alebo druhú školu, pretože niektorí teda uspeli aj na dvoch stredných školách. Takže podľa predbežného záujmu naši žiaci nastúpia v budúcom školskom roku do týchto stredných škôl. 11 žiakov bude navštevovať triedy gymnázia. Na hotelovú akadémiu sa hlásia 3 žiaci, na pedagogickú a sociálnu akadémiu 4 žiaci, 1 dievčina na strednú zdravotnú školu. Na stredné priemyselné školy, no z týchto stredných priemyselných škôl je to priemyselná škola Murgašová v Banskej Bystrici a na dopravnú priemyslovku sa hlásia 9 žiaci, ktorí tam boli aj prijatí. Jedna dievčina bola prijatá na konzervatórium a 20 žiakov sa hlási na stredné odborné školy. No, takže poprajeme im, nech sa im darí na týchto stredných školách, ale aj niektorí žiaci to nemajú ešte jednoznačné, pretože podmienkou na to, aby žiak bol prijatý na strednú školu, je úspešné ukončenie 9. ročníka. No a v 4 prípadoch máme žiakov takých, ktorí majú problémy. Jedna dievčina tej dokonca hrozí opakovanie ročníka a v 3 prípadoch je to nedostatočná z jedného alebo dvoch predmetov, čiže títo žiaci by robili opravné skúšky. Teraz vlastne závisí od nich, ako dokážu ešte vytiahnuť tieto známky do konca školského roku. Ďalšie výrazné úspechy, ktoré naši žiaci dosiahli, sú nasledovné. Naši žiaci prvého stupňa, teda mali naši futbalisti, sa zúčastnili McDonald Cupu, kde žiaci prvého kola skončili na prvom mieste v okresnom kole v Novej Bani. V tejto istej súťaži v regionálnom kole umiestnili sa žiaci opäť na prvom mieste. Regionálne kolo sa uskutočnilo v Banskej Štiavnici. No a 18. mája sa zúčastnia títo naši malí futbalisti krajského kola, ktoré sa uskutoční v Banskej Bystrici. No, naši žiaci prvého stupňa boli aktívni. 29. apríla sa zúčastnili s kultúrnym programom na stavaní mája. No a všetci žiaci prvého stupňa v priebehu posledných 2 týždňov absolvovali dopravnú výchovu na dopravnom ihrisku v Žiari nad Hronom. No aj na druhom stupni žiaci dosiahli úspechy, a to žiaci 6. ročníka a 9. ročníka
nadviazali na úspechy v súťaži mladých záchranárov civilnej ochrany, ktoré tejto súťaže sme sa zúčastnili s dvomi družstvami, so žiakmi 6. ročníka a 9. ročníka. No a zaujímavé je to, že vlaňajší víťazi, teda naši tohto roční deviatáci, skončili na 4. mieste a mladší žiaci skončili na 3. mieste. No a získali pre našu školu aj takéto ocenenie. No a podľa toho, ako skončia výsledky v ostatných okresných kolách v súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany a podľa výsledkov potom žiaci postupujú do celoslovenského kola. No ale to budeme vedieť až potom, keď vlastne prebehnú okresné kolá vo všetkých okresoch. Ďalej naši starší žiaci, starší futbalisti sa zúčastnili dvoch súťaží, a to okresného kola v malom futbale starších žiakov jednota Futbal Cup, kde naši žiaci samozrejme vyhrali túto súťaž, skončili na 1. mieste. No a potom sa zúčastnili regionálneho kola Dôvera Cupu, tiež je to súťaž malého futbalu žiakov, kde skončili na 3. mieste. Na budúci týždeň, teda v budúcom týždni alebo v tomto týždni od 16. mája nás čakajú významné súťaže, ktoré prebehnú na našej škole, a to hneď v pondelok sa uskutoční, teda 16. mája sa uskutoční súťaž prvej pomoci, ktorý organizuje Slovenský Červený kríž. No a táto súťaž sa volá súťaž mladých záchranárov. No a potom 18. mája sa uskutoční na našej kole okresné kolo v ľahkej atletike. No a pani učiteľky na prvom stupni v spolupráci s Maticou Slovenskou organizujú 19. mája Bez zdravia.